Dobrý deň, moje meno je Katarína Mikuláková a som organizátorkou Harmónia Festivalu zdravia a krásy. Dobrý deň, moje meno je Alena Kubicová a som koordinátorkou Harmónia Festivalu zdravia a krásy. Srdečne vás pozývame na najbližšie podujatie zdravého životného štýlu, ktoré sa uskutoční v priestoroch hotela Slovakia v Žiline 20. a 21. marca. O čom to celé bude a na čo sa môžete tešiť? Na viac ako 15 zážitkových prednášok a workshopov, a taktiež na sprievodný program pre deti a dospelých a na výstavy so zameraním krása, zdravie, prevencia, relax, osobný a taktiež duchovný rozvoj. Špeciálne v Žiline na Harmónii vystúpi aj Jozef Banáš, autor bestsellerov Kód 1, Kód 9 a Veľa stôl. Ďalšími lektormi podujatia sú Ľubor Foltán, smiechológia alebo joga smiechu, Janet Šimková, osobná a partnerská koučka a taktiež Peter Planieta, uznávaný odborník na zdravý životný štýl a biočlovek roka 2012. Pre milovníkov vegánstva a makrobiotiky pripravujeme ochutnávky zdravej stravy zdarma, pre detičky detský tvorivý kútik a detské tvorivé dielne. Ani na 13. Harmónii nebudú chýbať veštice, numerológia, tarot, merania diagnostiky zdravia, ale tiež merania, fotenia a diagnostiky vašej aury. Viac informácií o programe, lektoroch i vstupenkách získate na našej webovej stránke www.harmoniafest.sk. Tešíme sa na vás už v piatok a sobotu 20. a 21. marca 2015 v priestoroch hotela Slovakia v Žiline.